Ne, trošku ešte. Strašne. Vieš, ty som tam vyzval ten mobil. Aj, ty to máme to ahoj. Čo ti jebe? Pozrite, kámo, že toto sa bude atomový more Seba! Dobrý deň. Hľadám. Dobre. Poďme do toho, hej! Poďme do toho, hej! Poďme do toho, hej! Pánu Acha, hosilúca brána neplatí. Zomriem. Hornát? Vy dajte pri dnešnom vlogu? No, vezmi si tie vecičky. Ale toto si dajte. Hej, vezmeš mi drink. Máš prázdne ruky. Tu je. Neviem. Ahoj. Ahoj, ja som Juraj a toto je moje prvé pivo. Kde je Šmik? Dobrý večer, do piči. Laci, pedika. Ježiš, zase. Máš ju tu? No, ja som išiel, poď. Ako sa voláš? Volám sa Jakub Jančo. Koľko stálo to, čo máš na sebe? Stalo šlapky, nepamätám, nočky z HMK, prvý balíček, tepláky tie z HMK, miky, neviem. A tričko, Freak, najlepšia značka na Slovensku. Freak reprezent, lepšia značka na Slovensku není. To stalo asi 15 €, keď tá značka začínala, takže najlepšia na svete. Dodo Budzák, povedz, čo máš na sebe? New Converse, California, 40 €. Ľanové nohavice, 50 €. Tommy Hilfiger má červeno-biele, ja mám bielo-červené, takže Poľsko 8 €. Tomáš, tričko, 10 €. A okuliare? 180 €. A hodinky? 300 €. 500 €. Tomu ver. Ešte koľko máš a koľko to stalo? Tretí poradí. Vieš koľko? Pozri sa. €30. Dovi. Reťazka koľko stála? A čo sme do piči v smotanke? A ty sa natáča! Sa natáča! A ja smotanku hubou. Počkaj, no tak. Ja som si oblízal nejak ten prášok. 155. No, idete. Na zdravie, dúfam, že sa zdrigáte. Bude dobre. A teraz v hlave. No jak sa cítite, hovorte. Štipe vás? Nešipe. A v trafe. Má to celkom dobre. Všetko je v hlave, brako. Všetko je v hlave. Mal to fakt akože dobrý. Okej. Už viete, že ste... To šipáva. Počúvaj, každá bolesť iba v hlave. Tak znamená, že to musí... To je tvoje. Neodpoveda pán. Pán neodpoveda, one. Ďalšia otázka. Ste v poriadku s tým, čo ste urobili teraz? V poriadku. A čo mal takú iru do piči? Od 1 do 10. Ale prečo mal iru? Povedaj. Od 1 do 10. Čo? 1 do 10 číslavosť. Nie, však 12. 12? Nie, počkaj, akože... Chleba, daj si chleba. Začiatok není taký hrozný. No čím dlhšie čakáš... Vy dajte pri dnešnom vlogu. Máš mob? Môžeš si zajovať monolog. Ukáž si do kamery. Svaly, a nemám svaly. Páňo, choďte bližšie k detkovi. K detkovi? Čau, detko. Môže ponoriť? Poďme, zmeníme to, čo je nám. Vyhľadom!
predbenejšom vlogu, akože je to možno zjebať. Počúvaj! Funguje to? Pán, počkaj, ja tu mám obranu, Travičko. Dobrý hol. Všetko som dal do huby, skapen choli nej. A čo mám? Mám tvoje plavky. Ja, toto sú moje! Sa ti nepáči? Rovno povedz. Bereš spolu, čajný džikony. Ja si bereš spolu. Zaplať. Papeža, ktorý není čierny. Povedz, čo môžeš z toho vystihuje. Na zdravie. Yeah. Moje meno je Pakro Polgari, chápeš brácho? Táto skladba ide do všetkých slovenských ulic, do všetkých slovenských sídlisk, pre všetkých vagabundov, stokárov, zápalkárov, pre mojich bratov autičkárov, pre mojich ľudí, ktorí robia ulicový biznis, pre všetkých mojich ľudí, ktorí majú sen dostať sa z dola hore, pre všetkých, ktorí majú radi ročný život, kurvy, penáze, drahé auta, drahé hodziny, pre všetkých bílych a pre všetkých cigánov a pre všetkých, ktorí majú radi funky a títo vyjebané kila. Mi kok. Dneska idem do ulic, piče budeš čekať. Vyhoni si kokot, ešte večer sa s kurvami budem jebať. Dám si drahé oblečení a pičoviny, bundu za 40 litrov a kradnuté hodziny. Kúkam sa do zrkadla, odpadel som jaký král. Daj si ešte prstené, každý ví, že som tu pán. Veľku ma čakajú stokary, tak držte piču. Má sebou problém kokoté, rozjebem ti piču. Kopačku na prsa, poskačem ti po hlave. Tu je to stylov, keď si v kritickom stave. Zavri si piču, lebo dostaneš pokutu. Jebem si babku, tu mŕtvu kurvu fúzatu.
Piče sú nedočkavé, v klube ma už čakajú. Držia sa na môj kokot, kedy ho makajú. Veda, že som jediný, ktorý im dá zarobiť. Kurvy ma milujú, tak to má byť. Zdravý východ, západ, zdravý lamač. Tuto je pre ulicu, pre Slovensku chrapač. Bacardi, Hennessy, vodka, marihuana. Dnes sa nafetovala s nami aj tvoja mama. V noci bude pretrhnutá každá mladá blana. Vagabundské piče sú tu s nami až do rana. Tu sme na Slovensku a ne žiadna Copacabana. Dneska žije každý vagabund a midža vyjebana. Zavri piču a nevrieskaj, poď se mnou do rytmu tlieskaj. Ukáž prdel, zahoď hnev a ty brácho počúvaj môj spev. Ja som ten pojebaný gangster, Spievam ja brácho. celý život robí zle a to som majster. Vychutnávam mesto, jazdím mojom fáre, ktorá piča sa kuruje na mojom káre. Jako vrelý Paříž, Dakar zabloudíme na poušti. Štvanici za leskem věcí život těžko odpouští. Obchoďáky probíháme, čím dál sobě cizejší. V igelitu na večeři nesem chleba včerejší.